Na jeseň tohto roka nás čakajú samosprávne voľby a treba sa na nich pripraviť. Problém je ale v tom, že pred 4 rokmi boli tieto voľby prvýkrát spoločné. A tu nastáva problém. Spoločné voľby do komunálu a vúciek boli preto, aby boli lacnejšie a aby sa zvýšila volebná účasť pri vúckach. Pravdou ale je, že tieto voľby neboli lacnejšie. Ak by sa vtedy nezvýšila dvojnásobne odmena pre členov okrskových volebných komisí, bol by reálny problém nájsť ľudí do mnohých volebných komisí. A ten druhý problém? Je pravda, že spoločné voľby zvýšili volebnú účasť vúciek o 14%? Pravdou je ale to, že vúcky sa zviezli na mestách a obciach, na komunálnych voľbách, kde volebná účasť mimochodom klesla o 2,5%. To stále nie je všetko. Ďalší problém nastal v situácii, ktorou sú neplatné hlasovacie lístky. Takmer 70 000 neplatných hlasovacích lístkov bolo pre voľby starostov a primátorov, takmer 90 000 neplatných lístkov bolo pre voľby poslancov zastupiteľstiev a v prípade vyšších územných celkov až 7% lístkov pre županov a poslancov bolo tiež neplatných. Inými slovami, spoločné voľby neznamenali, že sú lepšie, a stratila sa originalita aj komunálnych volieb a ich tém, aj vúckárskych volieb a ich špecifík. Otázka je, čo je lepšie, ponechať tieto voľby alebo ich zrušiť. Nezabúdajme pritom na ďalšiu vec, že práve voliči v Bratislave a v 17 mestských častiach Bratislavy, v Košiciach a v 22 mestských častiach Košíc mali až 6 volebných lístkov. To znamená, že celé Slovensko malo k dispozícii 4 volebné lístky a v týchto dvoch metropolách až 6 volebných lístkov. Aj to sa podpísalo pod nezrozumiteľnosť volieb. Preto otázka zostáva ísť spoločne alebo ich radšej oddeliť, vrátiť im originalitu a nasvietiť väčšiu pozornosť a záujem aj zrozumiteľnosť ľudí.